Ahojte, tak ja som Jan Pohanková, hrávam aktívne tenis na celkom vysokej úrovni a som z Levíc, mám 17 rokov. Ty hráš tenis od 4 rokov? Áno, hrám. Áno. Kto ťa viedol k tomu? Začal môj brat hrať tenis, potom vlastne u Tomáša Krištofa. Ja som sa tu tak motala a proste nejak ma potom prihlásili rodičia na ten tenis. Spravili dobré rozhodnutie, keďže si tento rok vyhrala juniorský Wimbledon. Kto ťa v tomto najviac podporuje? Tak finančne, tak rodičia určite, hlavne aj Slovenský tenisový zväz, to vlastne oni nás tomu dotujú a tak, to je super a celkovo všetci ma aj v tom podporujú, aj tréneri a blízky a tak. Ako vnímáš také možnosti možno pre športovca tu v Leviciach? Ja si myslím, že je tu veľa športov, ktorých sa dá hrať. Tak máme vysoko aj basketbal. Tenisová hala je tu super, aj vonku kurty sú super. Hokej, všetky športy, ja si myslím, že všetky športy sa tu dajú. Je otázka asi čase, že kedy sa dostanú na takú vyššiu úroveň. Predsa len sme malé mesto. A máš nejakú radu, ktorú by si dala začínajúcim športovcom? Hlavne nech na sebe pracujú a nech to chcú oni robiť a ich tlačia do toho rodičia, ich to nebaví, tak radšej nech to akože nerobia, ale skúšajú keď tak iný šport, ale nech ich to baví a vlastne aj obetovať do toho športu, tak z toho to nejde. Máš možno nejakú časť v Leviciach, ktorá je taká tvoja obľúbená, kde rada tráviš čas? Ja. Okrem kurtov samozrejme. Chodívame sa prejsť so psíkom na Vinohrady, studenou dolinou a tam to mám celkom rada, lebo je to tam také coolné. Myslíš si, že ťa nejako Levice ovplyvnili? Práve to, že si vyrástla v Leviciach, či to nejako ovplyvnilo tvoju kariéru? Je to ťažké preraziť na tom Slovensku, lebo my tu ani nemáme také veľké turnaje alebo také, že žia sa, ale nedá sa to až tak, lebo predsa len keď sú tie Grand Slamy, že Anglicko, Francúzsko a Amerika, tak oni si vedia aj tie karty napríklad vymieňať medzi sebou, takže oni majú také väčšie šance. Aj také väčšie turnaje tam majú, takže tam majú oni výhodu. Takže už s tým nič nespravím. Už som tak akože v pohode, ale stále je to ťažké. Je to najlepšie mesto Levice a teším sa na ďalšie roky, čo tu budeme žiť.